Vítam v druhom zápase medzi Slovenskom a Luxemburskom, kvalifikácia na majstrovstvá sveta 2022. Vítam pri druhom zápase medzi Slovenskom a Luxemburskom. Musíme strať góly a chceme postúpiť. A je to šanca, ale stále naši. Skriniar je pomalý, ale vystrel do Račka, gól! 1-0. Aj keď ho šťastíme, ale vyhrávame. Takto sme si to predstavovali. Krásne, slabá strela, aj zo šťastných sa to odrazilo k nám a 1-0 vyhrávame. Krásny gól, aj zo šťastným, ale to v tom hatri. Ktorú môže nás potrestať, ale strela bola vedľa. Uvidíme, čo z toho bude. Možno bol na 1-1, nebude výborne. Ale trošku by sa to chcelo zrýchliť kombináciou nejakého takto. Velo, výstrel, strela, dorážka, Haraslín netrafil loptu, konec prvého polčasu. Vítam v druhom polčase a Slováci stále vyhrávajú, škoda toho záveru, že sa to nepremenili. Vyhrávali sme 2-0, skoro za čiarou. Reakcia Haraslínová dorážka ešte jedna, škoda. Dostávame žltú kartu a vyhrali sme 1-0.